Čaute, seruste, vítajte pri dnešnom videu. Dnešné video bude trošku iné, nebude to žiadny zjazd, ani dron, ani vlog, ani nič podobné, ani family trip. Je to skôr také kecacie video, a pretože potrebujem povedať isté veci, teda dve. Ukazujem tri, nevadí. Vlastne trošku to siaha aj k histórii nášho kanálu, ja tu mám pripravené takéto pomôcky, ktoré sa pripravovali takto. No a náš kanál som rozbiehal v roku 2015 asi, vtedy mal toľkoto odberateľov a asi rok, dva si držal zhruba dobre to ukazujem, dobre, toľkoto odberateľov. No a asi preštenom sme prekročili toľkoto odberateľov, teda 500, máme asi 501. Za to vám chcem samozrejme všetkým poďakovať, aj keď ja to robím skôr ako hobby, nejak sa tým neživím ani nič podobné, baví ma to a mám to ako rodinný videoalbum. Proste miesta, kde sme boli a takto, nemáme fotky, máme teda aj fotky, ale vždy, keď sa pozriete na video, vidíte to v pohybe, je to iné. Je to intenzívnejšia spomienka, takže naozaj si vážim váš záujem. Vidno, že možno trošku, že ľudí zaujíma tá cyklistika aj z tej veselšej strany, alebo z tej strany neprofíka, takýho, čo má na haku aj nejaké pravidla, alebo tak, ja si jazdím svoje, idem si svoje a viete, že veľa vecí robím podľa seba, napríklad aj to, že na endure chodím aj po cestách 150 kg za deň, čo si všetci klepú na hlavu, ale to mne je uprdale, ja si trvím podľa seba. Takže naozaj sa chcem všetkým poďakovať a dúfam, že sa uvidíme pri ďalších videách. Ja mám toho v pláne naozaj veľa. Tuto dnes v hlave mi skrsla myšlienka, keď som tu šiel na ďalší typ videa, takže určite mám pre vás pripravený veľa veci. No a tá druhá vec, čo je, tak pred nejakým časom som začal sledovať istého youtubera, takého neznámeho pre mňa. Sa mi páčilo, tak som pozeral jedno video, 2, 3, 4, 10, 40 a potom som to poslal kamarátovi Mirovi, že kúpnu. A vral, že teda dosť dobre, tak začal aj on pozerať a teraz pozeráme spolu. No a pred nejakým časom mi kamarát Miro napísal, že ty počúvaj, ten a ten youtuber vydal takú výzvu, že pozajú podpor začínajúceho youtubera, nechceš sa tam prihlásiť, že on povedal, že nemusí to byť len začínajúci, ale aj takí, čo chcú sa zviditeľniť, že majú nejakú prax a odberateľov, vrem, tak a možno, neviem. A potom asi za 2 týždne som sa tak nudil, tak si vrajím, tak spravím to, strihal som dronov kalváriu Banskej Štiavnici a popri tom som ešte spravil aj toto. Mal som to nájsť a vybavené viac som neriešil. No a teraz som bol na chalupe a Miro mi píše, že si vo videu. No a ten youtuber je Ondrej Trenčina, pozdravujem ťa Ondrej. A on nás vlastne zverejnil vo svojom videu a takto nejako to vyzeralo. Ako už názov prezradza, veľa bicyklujeme, ale takisto chodíme aj na výlety s rodinkou, navštevujeme prírodu, cestujeme, baví nás turistika, hrady, zámky, história, lietame s dronom a občas prajme aj nejakú recenziu. Čeknite náš kanál. OK, som veľmi rád, že Bikemaniaci kanál spravil chalanisko toto video do pozajú, pretože ten kanál odoberám, tie vlogy nie sú zlé. Trošku, ak môžem mať malú výčitku a nenahneváš sa na mňa, niečo, čo ťa posunie dopredu, je, možno by si tým videám mohol dať väčšiu dynamiku, aby mal taký rýchlejší flow. To občas chýba aj mne, takže neber si to za zlé. Kanál nájdete dole v popisku videa Bikemaniaci. Choďte tam hodiť odber, choďte tam hodiť like, choďte tam nejaký dať koment. No a v prvom rade sa chcem Ondrejovi teda poďakovať, že sa nás ujal takto trošku a zverejnil nás vo svojom videu, predsa má veľkú sledovanosť celkom a myslím, že taká cieľová skupina ľudí, ktorú máme aj my, vlastne tí ho sledujú, hej, takí mladší ľudia, možno aj trošku starší, čo je dobre. No a určite tú kritiku, ktorú tam on dal, že chýba flow trošku v tých vlogoch, to beriem, to je pravda. Ja si na Ondrejovi cením také, že je taký normálny chlap, normálny človek proste a ak môžem teda oceniť jednu jeho vlastnosť, alebo to, čo robí, tak MacGyver spravil z hovna bombu a ty Ondrej spravíš z hovna video. Alebo teraz z ničoho video. Je to super, že vydávaš často, každý deň. Naozaj mne hlava nebere niekedy, kde ty bereš námety, ale sú to mega videá. A nie každé sa mi páči, nie každé ma zaujme. Myslím, že je to prirodzené, ale väčšinou si ich pozriem celé a dokonca, takže ma bavia. Takže určite hoďte like, odber aj Ondrejovi Trenčina, ak ešte neodoberáte. Určite vám má čo ponúknuť, že robí široký kontent od recenzií, techniky, výletov, dronu až po názory, ktoré má možno aj najlepšie na našej scéne. Musím povedať, že ja som predtým hodne sledoval Saifu a teraz je Ondrej možno aj môjim top 1 nám youtuberom. Potom spravím ešte niekedy video, že ktorých youtuberov ja sledujem, len tak v salúze.
Ale aby sme neodbačali, tak naozaj sa chcem poďakovať Ondrejovi za toto, že nás proste trošku viditeľnil, a Mirovi za to, že on vlastne on je taký náš stály fanúšik, a za to, že mi poslal, vlastne, že ma vyzval, aby som to pozajú spravil. No, aby som si už nezadral sánku, lebo mi to beha jak šufel, tak už asi pôjdem domov, takže ďakujem všetkým teda za pozornosť, vidíme sa pri ďalších videách, hľadám sa, uvidíme aj pri nejakom, pri oslave nejakého iného počtu odberateľov, ak to vôbec je oslava, s takýmito, ale teraz je to naozaj pekné číslo a som rád, že celkom vás bavíme, takže vidíme sa na budúce, zúri tu korona, nevadí, chodím aj tak von, ja mám takúto peknú šatku, ale teraz samozrejme, keď som v prírode, tak si dávam dole, nebudem si tu kaziť vzduch. Treba sa nadýchať čerstvo a zhlboka, keď môžete, takže nesiete doma aj počas korony, choďte von, ale opatrne a v rámci pravidel, takže čaute sa.